Jaj, toto je dobre zase. Máme tu ďalšieho držiteľa Darwinovej ceny. Laureáti tejto ceny prispievajú k všeobecnému blahu svojou hlúpou a zbytočnou smrťou, to už vieme. Gary Hoy bol uznávaný kanadský realitný maklér, ktorý v mrakodrape Toronto Center predával luxusné byty. Jeho obľúbeným kúskom bola demonštrácia nerozbitnosti okien na budove, ktorú preukazoval jednoducho tak, že sa vrhol na to sklo. Mnohokrát sa mu tento trik k všeobecnému veselu prítomných aj podaril, až do minulého týždňa, kedy aj zo sklenenou výplňou vypadol z 24. poschodia na ulicu. To je veľmi vtipné. To je strašné, ale uznáte. No, tak... Viem si to predstaviť. Ježiš, tých ľudí, čo tam... Zmizol predávač. Hovorí sa, že keď ťa vyhodia dverami, že sa máš vrátiť do oknom, ale takto vyzerá, že opačne tento trik nefunguje veľmi. 24. Ale na 24. Nie, ale to je riadny nešťastník, akože toľkokrát mu to vyšlo, akože... Radšej mohol záchod spláchnuť, vodu pustiť. Ja som niekde čítala príbeh o takej podobnej nešťastnici, tá by tiež inak mohla dostať podľa mňa Darwinovú cenu. Bola nešťastná z manželstva, ktoré nefungovalo a napriek tomu, že sa to snažila tomu manželovi všeliako naznačovať, aby dačo urobil, aby sa veci zmenili, tak nič neurobil, tak si povedala, tak ja idem na hranu. A keďže vedela, že pravidelne, nudne proste chodí vždy z práce domov v tom istom čase, tak spustila plyn, otvorila rúru, pustila plyn, šupla si tam hlavu, že teda ako ten sa teda vystraší. No lenže manžel just proste ostal dlhšie v práci v ten deň. A ešte k tomu si zabudol kľúče a zazvonil. Títo, nebude to o okne, ale bude to o tom, že naozaj každému, kto niečo propaguje a veľmi vehementne sa o to zasadzuje, že nemusí vždycky mať pravdu. Dvaja takí kamaráti sedeli u nás, krčme obidvaja popíjali a jeden druhému povedal, vieš čo, ja vám mám takú metódu, propagujem ju, dám si 5 borovičiek, aj som si dala po 5 borovičkách, keď sa napijem sirupu takého hustého malinového, v momente vytrezviem. Ale že som povedal, no tak čo, tak naozaj po 5 borovičkách vypil ten sirup, v tom momente ho naplo, hodil šablu a hovorí, že ten kamarát mu hovorí, no vidíš, predsa len sa mýliš, nie je to pravda. Ako by som sa mýlil, ja som úplne čistý. Všetka vodka je na tvojich topánkach. V 50. rokoch na Morave sa stalo, že 80-ročný dôchodca strieľal z brokovnice na mačku a zasiahol práškujúce lietadlo Z-37 Čmeliak. A za tým bolo napísané. A tak sa stalo, že, neviem, 52 alebo 40, 52-ročný pilot lietadla Otakar B, ktorý pôsobil za druhej svetovej vojny ako bojový stíhač v Anglicku, bol konečne prvýkrát zostrelený. Ale to ako sa na mačku... No tak postrieľal podľa mňa na to lietadlo, to bola len výhovorka, že vieš. Na mačku sa vyhovárajú. Ale tak niektorí k tej kurióznej smrti prídu aj úplne nechťac. Bol tiež takýto prípad, tiež to už im bolo zaradené medzi top 5 takýchto úmrtí, že niekde zhorel les a v lese našli uhoreného potápača aj s výstrojou. A nechápali, že čo sa stalo. A on sa to vysvetlilo, že ak horelo a chceli to rýchlo hasiť, tak chodili do toho jazera tými veľkými váhmi naberať tú vodu, aby to zahasili. A vytiahli aj... Vytiahli toho potápača. Ježiši Kriste, chudák. To sa nedá vymysliť.